mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusti nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Tak srdečne vás vítam vlastne pri tých našich prvýkrát na tom štvrtkovom stretnutí, ktoré vzniklo vzhľadom, ktoré začíname kvôli tomu, že som pocítil, že niektorí mali pocit, že som tak trošku falošne nalákal na Briančaninova tým, že som hovoril o Svätých Otcoch, pričom on skutočne iba prináša učenie Svätých Otcov, ale mal som taký zlý pocit a na druhej strane bolo pre mňa vtedy rozhodovanie, keď som to začínal, či začať s Briančaninovom alebo s týmto dielom Evergetinos, pretože obe diela sú veľmi, veľmi, boli pre mňa a sú pre mňa veľmi silné. A tak sa to vlastne vyriešilo, že ponúkam aj pre tých, ktorí majú záujem, aj uvažovania tým dielom Evergetinos. Evergetinos, autor tejto zbierky, alebo to dielo vzniklo v 11. storočí. Začiatkom 11. storočia jeho autorom je mních Pavol, ktorý založil kláštor monastier Dobrodinky v Konštantinopole. A to Dobrodinka, tá, čo dáva dobrodenia, tá presvätá Bohorodička, vlastne po grécky Evergetinos, tak takto sa nazýval monastier a tak mních Pavol dostal taký prívlastok Pavol Evergetinos, to ako z kláštora presvätej Bohorodičky Dobrodinky. A keď to dielo bolo publikované, tak vlastne mu bolo dané, bol mu daný tento názov Evergetinos. Vlastne bolo ponúknuté v tej podobe, netlačil ešte vtedy, ale tým rukopisom verejnosti alebo v tej mníšskej verejnosti až potom v 18. storočí svätý Nikodém a Makarius, ktorí vydali grécku filokaliu, tak oni publikovali Evergetinos v gréčtine prvýkrát tlačov. Ten mních Pavol toto dielo zostavil, nepíše tam nič svoje. On bol asi prvý, by som povedal taký, ktorý pocítil potrebu dať nejaké systematické učenie o duchovnom živote, pretože aj keď tam bolo obrovské množstvo materiálu, zvyčajne svätí sa nepokúšali dať nejakú systematickú príručku o duchovnom živote, ak jediným je azda, čo ja poznám, svätý Jan Klima, ktorý napísal tých 30 stupňov, 30 krokov duchovného výstupu. Ale svätý tento Pavol Evergetinos, on pocítil potrebu, zrejme ľudia to nejak cítili, alebo cítil, že ľudia dávajú stále tie isté otázky o duchovnom živote, tak on to spravil takto, že vytvoril tzv. Hypotézy, tvrdenia a každé to tvrdenie potvrdil výrokmi svätých, príbehmi zo svätých, zo života svätých a učením zo svätých. Takže on spravil, že každá hypotéza, tento tvrdenie, v sebe obsahuje
rôznosť prameňov, ktoré mu boli dostupné a ktorými dokázal, že tá hypotéza alebo to tvrdenie je pravdivé. Veľmi používate zbierky zo života púštnych otcov, ich príbehy, ich výroky, alebo potom aj diela ako svätého Izaka Asijského, Efrema Asijského, svätého Jana Kasiana a mnohých, mnohých ďalších svätých, s ktorými postupne sa stretneme. Vlastne sa pokúša vysvetliť alebo dôkladne vysvetliť každú jednu tému, ktorú naznačuje na začiatku hypotézy, čiže tej novej kapitoly. Ja by som už, dalo by sa povedať, že Evergetinus je oveľa staršia zbierka, taká úžasná, než Filokalia. Deli ich tam skoro 6 storočí. A myslím si, že ide o veľmi a takmer perlu medzi asketickou literatúrou. Vzhľadom na to, že je tam množstvo uvedených zdrojov a čo je zaujímavé je to, že tie zdroje nie sú z prvého tisícročia kresťanstva. Nič nie je staršie. Čiže máme skutočne použitú literatúru tam, ktorá bola napísaná od toho od 4. storočia po to 10. storočie. Dobre, tak poďme hneď, aby sme niečo spravili, že som o tom nikovi nerozprával príliš veľa, to na úvod by stačilo. Poďme začať hneď s tou prvou hypotézou alebo tvrdením. Názov je tento, alebo to tvrdenie je toto. Nikto by nikdy nemal zúfať, aj keby spáchal veľa hriechov, ale mal by mať nádej, že skrze pokánie môže byť spasený. Ten mních Pavol začína týmto tvrdením, že človek by mal mať nádej, že môže byť spasený skrze pokánie, aj keď spáchal veľké množstvo hriechov. Na prvý pohľad alebo prvé počutie sa môže zdať, že je to také, to tvrdenie je určené pre tých, ktorí sú nejakí veľkí a zarytí hriešnici a že nás sa to veľmi netýka. Ale pravdou je to, že my si musíme uvedomiť, že nemusí niekedy ísť nejaké skutočne smrteľné hriechy typu, že človek niekoho zabije alebo vážne ublíži, ale môže byť o stav hriechu, ktorý môže spôsobiť to, že človek rezignuje, že človek sa prestane starať o svoju dušu, že človek jednoducho vidiac svoju hriešnosť stratí nádej na spasu, aj keď to neartikuluje, alebo nepovie to takto, ale prestane zostávať nečinný, nekoná nič preto, aby tento stav zmenil. Takže toto je tá prvá hypotéza, ktorá hovorí, že nikdy by sme nemali zúfať, aký by sme spáchali mnoho hriechov, ale mali by sme mať nádej, že skrze pokánie môžeme byť spasení. Toto tvrdenie, ktoré dáva, začína podopierať výrokmi a výberom z literatúry, ktorá mu bola dostupná. Ako prvého cituje, alebo preberá text od svätého Paladia, a začína takto. Náš svätý otec Jan, ktorý žil v asketizme na hore blízko mesta Lykopolis a jeho živote som priniesol podrobnosti v inej kapitole, nám povedal tento príbeh, aby zdôraznil potrebu mníchov vyhnúť sa mnohým stretávaniam so ženami. Takže mních Pavol začína týmto príbehom, o ktorý o chvíľku začneme
nad ktorým začneme uvažovať. A svätý Paladios žil na prelome 4. a 5. storočia a jeho dielo, ktoré je známe, že História Lausiaka, je takým hlavným prameňom o mníštve v Egypte. Opisuje nielen mníšsky život v Egypte, ale aj v Palestíne, aj v Sýrii, aj v Malé Ázii. A vlastne to dielo malo sa, ako úmyslom tohto diela bolo priniesť poznanie o asketickom živote, aby to poslúžilo k takému zdokonaleniu duchovného života medzi kresťanmi, ktorí žijú vo svete. On tu spomína svätého otca Jána, ktorý je autorom toho príbehu, ktorý budeme preberať, ale je ťažko identifikovať tých svätých, o ktorých sú spomenutí, pretože tam nie sú žiadne detaily. Ale ono to nie je ani podstatné, závisí, lebo ani to nebolo zmyslom tohto svätého Paladia tu to nejak identifikovať tých ľudí, skôr priniesť inšpiráciu pre tých, ktorí to čítajú. Tak tento svätý otec Ján hovorí tento príbeh. Ako bolo povedané, v meste raz žil mladý muž, ktorý spáchal veľa ohavných hriechov. Stalo sa, že tento mladík bol kvôli hriechom bolestivo odsúdený svedomím a s Božou pomocou prišiel k pokániu. Vedený silou pokania odišiel na cintorín, začal žiť medzi hrobmi a nariekal nad predchádzajúcim životom. Padajúc tvárou k zemi, a neprestane vzdychal z hĺbky svojho srdca. My som ho prerušil, lebo ten príbeh, ktorý budeme rozoberať, je príbehom, preto ho vybral mních Pavol ako na začiatok úplne prvej kapitoly, pretože nám poukazuje na štruktúru duchovného života. Poukazuje nám na to, ako vlastne ten duchovný život prebieha a aké má fázy a čo v ňom môžeme stretnúť. A vlastne, ako je napísané v tomto len v tom prvom odstavci tohto príbehu, duchovný život začína vtedy, keď človek spozná stav svojej duše, uvedomí si svoje hriechy a rozhodne sa k obráteniu. Tu nerozpráva konkrétne, sa nerozpráva, akých hriechov sa dopustil ten mladý muž, ale keďže tam na začiatku sa hovorí, že ten príbeh bol povedaný na to, aby sa zdôraznila potreba, aby sa mnísi vyhli mnohým stretávaniam so ženami, tak zrejme išlo o hriech smilstva, cudzoložstva, ale tu už len môžeme hádať. Každopádne ten mladý muž bol v stave, kedy bola ohrozená jeho spása. A je vidieť, že tam prišiel zlom v jeho živote, kedy tu sa hovorí, že kvôli hriechom ho bolestivo odsúdilo svedomie a s Božou pomocou prišiel k pokániu. Toto je zaujímavá formulácia, kedy svedomie odsúdilo človeka. Je to niečo, čo je vo vnútri. A mnohí hovoria, že ide o prebudzajúcu sa, že to je dotyk Božej milosti, ktorá prebudí hriešnika a dá mu schopnosť vidieť jeho stav. Veľmi pekne o tom píše svätý Teofán Zátvorník. A ja to prečítam, že prebudenie hriešnika je dielom Božej milosti v jeho srdci. Jej výsledkom je človek, ktorý vidí svoju hriešnosť, cíti nebezpečenstvo svojej situácie, začína sa o seba strachovať a stará sa o vyslobodenie zo svojho nešťastia a o svoju spásu.
Predtým bol ako slepý človek, ktorý sa nestaral o nič, spojené so spásou duše. Teraz vidí, cíti a stará sa. Svätý Teofán Zátvorník hovorí veľa o tej milosti, prebudzajúcej milosti, ktorú Boh dáva každému jednomu človeku. Hovorí, že prvýkrát to prichádza a on vysvetľuje zvyčajne v čase dospievania, kedy je touto prebudzajúcou milosťou mladý človek nejak oslovený a prinútený urobiť rozhodnutie pre Boha, pre život s Bohom alebo nie. To je ten prelom, kedy prechádza od viery rodičov, ktorá ho živila, k osobnej viere, k osobnému rozhodnutiu. Ale je to zároveň aj moment, kedy človek tedy vidí a uvedomuje si svoju hriešnosť a svoj stav pred Bohom. Je zaujímavé, že rozpráva svätý Teofán Zátvorník o tom, že prvýkrát Boh dáva túto milosť ako dar. Človek o to neprosí, nežiada, príde to ako taký impuls cez mnohoraké situácie. Ale hovorí, že ak človek toto premrha, ten prvý dar, tak tá prebudzajúca milosť druhýkrát príde len vtedy, keď človek o ňu usiluje. Že už človek musí vynaložiť námahu, aby tá milosť sa znovu dotkla jeho srdca, aby videl pravý svoj duchovný stav, aby videl, čo sa v ňom odohráva, aby videl, že jeho spása je ohrozená. A tam je dôležité taká myšlienka, alebo proste taký praktický uzáver, ktorý z toho vychádza, je to, že ono vždy sa máme modliť za svoju spasu. Ako vždy máme prosiť Boha, aby nás naplnil a aby prišla jeho milosť. Niekto za mňa prišiel. Pardon. Že máme neustále sa prosiť a prosiť o pomoc a o dar tej milosti. Ma to trošku vyrozšilo mi myšlienky. Máme sa modliť aj za druhých, ktorí sú v stave hriešnosti alebo hriechu a sú slepí, nevidia to. To je veľký úkon milosrdenstva, keď sa modlíme za druhých, aby im bola daná tá prebudzajúca milosť, tá schopnosť uvidieť svoj stav. Ten mladík, ako počujeme v tom príbehu, že jeho sa dotkla táto milosť, svedomie ho odsudilo, on zretelne zbadal a uvidel svoj stav. A čo robil? Rozhodol sa zmeniť totálne svoj život. Odišiel na cintorín a začal žiť medzi hrobmi. Padajúc hlavou tvárou k zemi a neprestane vzdychal z hĺbky svojho srdca. Takže zareagoval správne tú prebudzajúcu Božiu milosť. Jednoducho opustil mesto, to znamená opustil priestor, v ktorom páchal svoj hriech a býva na cintoríne. Pokánie je vždy spojené s opustením miesta hriechu. Pokánie je vždy spojené s tým, že ja opustím ten priestor, v ktorom som hrešil, a mením celkovo svoj život, aby som sa vyhol tomuto hriechu. Tu sa hovorí, že cintorín a prebývanie medzi hrobmi sa veľmi často používa medzi svätými otcami ako obraz začatia pustovníckého života, čiže utiahnutie zo sveta na tiché miesto.
Ale a zvyčajne cintoriny blízko mesta boli tým tichým miestom, kde sa dalo utiahnuť, ale musíme to chápať tak, že vlastne žil blízko alebo na cintoríne nejakým chatrči, ktorú si postavil. Každopádne to hovorí o vážnej zmene štýlu života mladíka, ktorý sa rozhodol v samote opakávať svoje pochybenia. Toto je, v tomto prvom odstavci je vlastne zhrnutý celý duchovný život. Čo máme robiť? Máme prosiť Boha, aby nám dal milosť spoznať svoj stav. Keď tá milosť príde a my spoznáme svoj stav, máme opustiť priestor hriechu, ktorý v nás vládne. Máme si vytvoriť priestor, v ktorom ten hriech nemá impuls na nás, alebo nemôžeme ho spôsobiť. A máme oplakávať svoje hriechy a prosiť odpustenie. V jednoduchom odstavci je veľké posolstvo, ktoré, alebo jednoduchá rada pre nás všetkých. Pretože všetci máme skúsenosť, že nejakého našeho hriechu, ktorý vládne v nás a ktorý nás trápi a ktorý vyznávame, skutočné obrátenie a pokánie musí mať niesť tieto znaky. Opustenie miesta hriechu. To znamená tých situácií, vzdania sa tých situácií a tých okolností, ktoré k hriechu vedú. A je to niekedy ťažké, lebo bez tohto sa iba potom motáme v nejakom kruhu blúdnom a nenachádzame riešenie pre svoj život. Nenachádzame cestu, ktorú by sme mal označiť ako rast vo svetosti, rast v Bohu. Dobre. Má niekto niečo k tejto téme, tejto časti? Nie? Dobre, tak poďme ďalej. Príbeh pokračuje takto. Keď strávil týždeň v neustalom pokání, démoni, ktorí predtým priviedli jeho život do nešťastia, sa v jednu noc hlučne zhromaždili okolo neho a volali. Kto je tento bezbožný človek, ktorý zvykol márniť čas v zmyselných veciach a nemorálnostiach a teraz chce od nás, aby sme si mysleli, že je triezvy a konajúci dobré skutky? Chce byť kresťanom a stať sa čnostným teraz, keď nemôže mať zábavu a naplniť svoje potešenia? Aké dobro môže očakávať vo svojom živote, keď ho naplnil s našim zlom? Hej, ty, či sa odtiaľ vôbec nepohneš? Neprídeš s nami k tvojim zvyčajným miestam hriechu a nemravnosti? Ľahké ženy a víno ťa čakajú. Neprídeš nasýtiť svoje túžby? Po všetkých hriechoch, ktoré si spáchal do dnešného dňa, všetka nádej na spásu je pre teba stratená. A preto, zápasník, budeš iba kráčať plnou rýchlosťou k svojmu zatrateniu, ak budeš pokračovať v zabíjaní seba samého týmto spôsobom. Prečo sa tak ponáhľaš k zatrateniu? Nie je prečinu, ktorého by si sa nedopustil. Spolu s nami si padol do každého hriechu. A teraz sa opovažuješ utiesť z našej spoločnosti. A za ne súhlasíš. Nepríjmeš našu ponuku. Kto sa vydá na cestu pokania, tak ten musí očakávať veľké skúšky. Je to priamy opak toho, čo sa nám nejak ponúka takých romantických, by som povedal, náboženských filmoch, ktoré
úprimne chcem povedať, že ich nemám rád, lebo myslím si, že robia veľkú škodu. Sú to tým také motivačné alebo inšpiračné filmy, alebo aj niekedy knihy, kedy hrdina, ktorý žije nezradeným životom, príjme Krista a odtedy jeho život je ako prechádzka rúžovým sadom. Všetko je v pohode, všetko sa rieši, problémy pomenú, vzťahy sa napravia. Je to skutočne žiť ako v takej eufórii nádherného kresťanského života. Tak toto takto nefunguje. A svätí otcovia sú veľkí realisti a hovoria nám, ako to v skutočnosti je. Hovoria nám to, že keď my sa rozhodnem pre život pokánia, pre cestu k svetosti, tak prvé, čo máme očakávať, sú vážne útoky a vážne skúšky, ktoré prichádzajú od zlého. Naši neviditeľní nepriatelia sa ľahko nevzdávajú svojej koristi. A i táto časť príbehu rozpráva o tom vážnom boji, ktorý musel prejsť tento mladý muž. On sa spravil správne rozhodnutie, začal robiť, odišiel od zdroja hriechu, robil pokánie pred Bohom, zmenil svoj život, ale hneď bol vystavený útokom tých, ktorí ho predtým mali vo svojich rukách. A svätý Izak Sýrsky, on tak pekne rozprával 9. homílii, tam rozprával o taktikách diabla a on hovorí presne to, že pre tých, ktorí sú na začiatku duchovného života, tak na tých silno útočí práve tým, že im chce zobrať nádej na spásu, nádej na odpustenie, nádej to, že sa niečo môže zmeniť v ich živote. A spája to skutočne so zobrazovaním potešení, ktoré predchádzajúci život z hriechu spôsobil. A my si musíme uvedomiť, že on má skúsenosť, nemôže čítať naše myšlienky, ale podľa našich gest a správania vie uhadnúť naše slabé miesta a útočí práve na tieto slabé miesta. Tí, ktorí prejavia nerozhodnosť alebo prejavia určitú lenivosť v pokáni, tak vlastne tých veľmi rýchlo dokáže poraziť. Usiluje sa doslova zastrašiť človeka, aby opustil túto cestu pokánia. Toto obdobie skúšky alebo toho útoku diabla môže byť intenzívne a krátke, alebo menej intenzívne a natiahnuté i na niekoľko týždňov, ale jedno je isté, že má iba dočasný charakter. Ak človek vytrvá tento útok, túto prvú taktiku diabla, toto zastrašenie, tak on odtiahne preč. Jednoducho nemôže zniesť človeka, ktorý sa pevne rozhodol pre zmenu života. On odtiahne preč a začne ho pozorovať ako keby z diaľky, hovorí svätý Izak Sýrsky, a čaká, kedy tento človek upadne do ľahkomyselnosti alebo lenivosti alebo poľaví v tomto svojom rozhodnutí. A ak poznáme túto taktiku diabla, tak to nie je len pri nejakých veľkých rozhodnutiach alebo veľkom obrátení, ale za každým, keď sa rozhodujeme začať dobre dielo, hoci aj malé, vždy sa nejakým spôsobom s týmto stretneme. Vždy je tam ten odpor, alebo to zastrašovanie od diabla, kedy buď sa ten diabol snaží zobrať nám nádej, že nejaká zmena môže prísť v našom živote, alebo že náš hriech môže byť odpustený, alebo že
že to nebude mať žiaden účinok pre náš život, alebo že tým strácame, dokonca omárnime svoj život. I tomu mladíkovi sa démoni vyhrážali, že prečo sa tak ponáhľa, prečo zabíja tým spôsobom, seba samého týmto spôsobom života v pustovni, že či sa takto ponáhľa k svojej skaze, k svojmu zatrateniu. Takže keď to poznáme tú taktiku diabla, tak jednoducho budeme ju očakávať pri každom, nielen pri takom nejakom hlbšom obrátení, ale pri začatí každého dobrého diela. A musím mať na pamäti, že je to dočasná, krátkodobá, dočasný a krátkodobý útok, ktorý nás skúša ten neviditeľný nepriateľ, ale má relatívne krátkodobé trvanie. Dobre. Poďme pokračovať v tomto príbehu. Ten príbeh pokračuje takto. Mladý muž však vytrval v smutku pokánia a zdalo sa, že nepočuje nabadanie démonov, ani nijako na ne neodpovedal. Keď démoni videli, že nič nedosiahli svojimi slovami, vrhli sa na neho, kruto ho zbili a keď ho vážne zranili, nechali ho polomrtvého. Ale napriek tomu mladík ostal na tom mieste, vzdychajúc od bolesti, ale pevný vo svojom pokání. Podobné veci môžeme nájsť v asketické literatúre veľmi často, že démoni spôsobia aj fyzické určité napadnutie človeka. A myslím, že moderný človek alebo moderný človek v súčasnosti sa tomu tak trošku bráni, ale je to reálna vec, ktorá sa stala mnohým svätým. Svätí otcovia pod tými útokmi a zraneniami od démonov mnohokrát mysleli aj rôzne úrazy, nemotornosť, ktorá spôsobila bolestné pády a iné nepríjemné zranenia. Toto všetko môžu byť znakmi duchovného zápasu. Spomínaný Izák Sýrsky, on hovorí, že vlastne človek, ktorý prepadol pýche, je veľmi často vlastne tie znaky jeho prejavu tejto pýchy sú takáto nemotornosť, zakopnutia bolestivé. Človeku padajú veci z rúk, rozbíja niečo, nedarí sa mu. Ale samozrejme, že sú aj časté prípady, kedy démoni berú na seba fyzickú podobu a spôsobujú priamo bolesť asketikovi. Z života svätého Jozefa Hezichastu je známa taká príhoda, že keď bol v tom skyte svätej Anny, myslím, tam sa stalo a prišiel návštevník, ktorý zotrval v duchovnom rozhovore s ním dlhší čas, takže mu Jozef Hezichast hovorí, že tak prespí v mojej chatrči, ja budem spať vonku. Tak ten návštevník teda prijal jeho pohostinstvo a ráno celý zrozený začal utekať, preč ani nechcel ani raňajky, nič, hovorí, že prežil hrôzu, počas noci bol zbitý niekým. Len svätý Jozef Hezichast sa iba smial, že to sú tí hlúpi démoni, oni si ani nevšimli, že to som nebol ja. Hej, takže, a to je, on je veľkým svätým toho 20. storočia, takže nie je to až celkom dávno. Každopádne môžu, ten útok démonov môže byť až takýto intenzívny. Závisí od
skutočne o jednotlivých prípadoch, ale myslím si, že veľmi najčastejšie sa stretávame práve skôr s takou nemotornosťou, zakopnutiami a pádmi alebo nejakými nepríjemnými zraneniami. To môže byť súčasť tohto útoku zlého na začiatku obdobia pokánia. Dobre. Žiadne reakcie, čo je dobré. Príbeh pokračuje takto. V tom čase príbuzní hľadali mladíka, až ho konečne našli. Keď sa dozvedeli dôvod jeho vzhľadu, teda následkov nehanebného útoku démonov, pokúšali sa ho vziať domov. On však odmietol opustiť miesto pokánia. Musel by to veľmi zaujímavé, keď je prirodzené, ak odišiel z domu, ak zmenil rýchlo a razantne svoj život, zrejme ani nikomu nič nepovedal, tak príbuzní ho išli hľadať, kde je. A on našli na cintoríne a zrejme im povedal dôvod, prečo je tam a možno, že aj vysvetlil, prečo má toľko modrín a odrenín na sebe. A tí príbuzní zareagovali pochopiteľným spôsobom. Začali ho prehovárať, že poď domov, pretože toto je škodlivé pre teba. A toto je nejaká, to je ďalšie pokušenie, ktoré prichádza na začiatku nášho nejakého rozhodnutia k pokániu, k zmene nášho života, k životu pokánia. A je to veľmi ťažká skúška, pretože najbližší z lásky k nám sa chcú a ponúkajú, alebo niekedy sa až doslova chcú nás prinútiť, konať alebo urobiť, čo je pre nás dobré. A je to uvedené ich láskou. Nechcú vidieť, že by sme my teraz trpeli alebo nám mali nejaké ťažkosti. Ale si neuvedomujú, že táto ich láska, to starostlivosť a tá ich ponuka môže človeka, ktorý konať pokánie, zviesť zo správnej cesty. Je také prirodzené, že chceme druhých ochrániť pred utrpením, chceme im priniesť úľavu v ich stave, ale ak ide o duchovný zápas človeka, tak tam musíme správne uvažovať a rozlišovať. Čo vlastne takému človeku budeme radiť? Lebo nechtiac môžeme spôsobiť, že mu iba sťažíme jeho duchovný zápas alebo ho dokonca odvedieme od nastúpenej správnej cesty. To je niečo, na čo by sme mali dávať pozor, lebo mnohokrát človek, ktorý nejak sa snaží o prehlbenie svojho duchovného života, dostáva aj takéto dobre myslené rady, nepreháňaj to, hej, dbaj o svoje zdravie, neposti toľko, musíš si aj oddychnúť, nemusíš neustále do chrámu, na čo chodíš každý deň na liturgiu, hej, treba ti oddychnúť, staraj sa o svoje zdravie. A to sú všetko dobre myslené rady. Lenže pre toho, ktorý vo vnútri zápasí a chce sa vymaniť z nejakej vášne, chce sa oslobodiť z nejakého hriešného zvyku, alebo chce jednoducho postúpiť na tej ceste k spáse, k Bohu, pre toho sú takéto dobre rady blížnych veľmi veľkým pokušením. Lebo ich nechce zraniť, nechce im povedať, že nie, nechce trvať na svojom a potom veľmi rýchlo môže opustiť svoje rozhodnutie. Príbeh pokračuje ďalej slovami. Čiže mladík odmietol opustiť svoje miesto pokánia. Príbeh pokračuje. Nasledujúcu noc démoni ho znovu napadli a
mučili ho ešte s väčšou intenzitou. Jeho príbuzní ho znovu navštívili a nasliehali, aby opustil toto miesto trestu a vrátil sa s nimi. Na ich návrhy odpovedal trpezlivo a s odovzdanosťou. Netlačte na mňa. Radšej zomriem, než by som sa mal vrátiť predchádzajúcemu marnotratnému životu. Tretiu noc takmer zomrel od krutého mučenia démonov, ktorí ho napadli ešte s väčšou intenzitou, než v predchádzajúcich prípadoch. Potom démoni, ktorí nezmohli nič svojimi vyhrážkami a mučením, pretože mladý muž nezmenil svoje rozhodnutie pri žiadnej z týchto hrozných taktík, odišli a nechali ho samého. Utekajúc od neho, divoko kričali. Porazil nás, porazil nás, porazil nás. Táto časť príbehu nadáva niekoľko dôležitých poučení a tým prvým je, že každá skúška má svoje trvanie. Boh nedovolí skúšať nadmieru svojho verného služobníka. Vytrvalosť a rozhodnosť skracuje čas skúšky. A ďalšie poučenie je, že človek, ktorý miluje a je verný Bohu, naháňa hrôzu démonom. To je veľká vec, že môžeme sa stať doslova postrachom pre démonov, ak vytrváme vo svojej láske a vernosti Bohu. A ďalšie poučenie, ktoré môžeme nájsť, je, že človek, ktorý sa vydá na cestu pokania, postupne je oslobodený od pút predchádzajúcich návykov. Nemali by sme sa preto veľmi báť alebo strachovať, keď ten duchovný zápas príde, keď na nás útočia všelijaké pochybnosti, našepkávania, pokušení, ktoré vedú k strate dôvery, nádeje na spásu, na zmenu života. Či už je to od démonov skrze myšlienky, alebo je to skrze naše okolie, našich blízkych, našich priateľov, ktorí nás v dobrom predsa len odvracajú od správnej cesty. Nemali by sa zbať, lebo je to vždy iba dočasné a vytrvalosť a nejaká taká skalopevnosť v tom rozhodnutí k zmene života spôsobuje, že to obdobie toho útoku na začiatku sa skracuje, čím sme pevnejší vo svojom rozhodnutí. Záver príbehu je takýto. Od toho času sa tomuto mladíkovi nestalo nič zlého. S čistým svedomím prišiel k uvedomeniu si každej čnosti. Do konca života ostal v hrobe, z ktorého si urobil pustovňu a Boh ho poctil darom konania zázrakov. Ten mladý došiel skrze svoju vernosť svojmu rozhodnutiu a pre určitú tvrdohlavosť v rozhodnutí pre získanie spásy sa mu dostalo veľkého daru, daru bezvášnivosti. To znamená, že tuto sa hovorí, že sa mu nestalo nič zlého od tohto okamihu. Boh mu daroval tento stav, kedy vášne prestali vládnuť v jeho živote za to odhodlanie, rozhodnosť a za to pokánie, ktoré takým viditeľným spôsobom prejavil. Ale na druhej strane on sa zachoval aj múdro. Dalo by sa povedať, že mohol si povedať, že ja som teraz vyliečený, moja duša je uzdravená,
tak sa vrátim naspäť domov. On sa odmietol vrátiť na miesto, ktoré bolo spojené s pokušením a ktoré bolo zdrojom jeho hriešného stavu. Ostal na svojom mieste, aby slúžil Bohu. A toto je aj pre nás taká také dobré poučenie, že mnohokrát robíme pokánie určitým spôsobom a keď nadobudneme pokoj v duši a nejakú úľavu a dokonca niekedy až oslobodenie od vášne, od zlého návyku, tak prichádza pokušenie, kedy sa pomerne veľmi rýchlo vraciame naspäť do pôvodných koľají, do pôvodného spôsobu života. A na to by sme si mali dávať veľký pozor. A ak Boh príjme našu kajúcnosť, to znamená, že príde ten pokoj a príde aj ovocie kajúcnosti, že sme oslobodení od našho hriechu, tak je skutočne veľkou opovážlivosťou nejakým spôsobom riskovať a vrátiť sa do pôvodného spôsobu života, ktorý predtým vniesol hriech do našej duše. Tak toto je príbeh, s ktorým mních Pavol začína svoje dielo Evergetinos. A ako vidíme, v tom príbehu je štruktúra pre duchovný život. Aj keď ten mladík urobil veľké rozhodnutie kvôli veľkému hriechu alebo vážnemu stavu svojej duše, ktorá bola v nebezpečenstve straty večného života, táto štruktúra sa objavuje vlastne v každodenných našich duchovných zápasoch. Samozrejme, predovšetkým je to spojené s našim rozhodnutím pre život s Bohom, pre život, ktorý vedie k spáse, ale potom aj v tých drobných, každodenných rozhodnutiach, kedy sa znovu a znovu obraciame k Bohu a rozhodujeme sa s koncovým životom v hriechu a nastúpiť na cestu k spáse. Táto štruktúra spoznania, rozhodnutia sa pre nový život, podstúpenia zápasu duchovného až po čas, kedy Boh skrze naše pokánie nám daruje pokoj, to sa odohráva priamo každý jeden deň. A práve preto tento mních Pavol začína celé to svoje dielo týmto príbehom, pretože nie na začiatku načrtáva, o čo ide v duchovnom živote, o čom ide v otázke obrátenia. A potvrdzuje tým príbehom to, čo na začiatku hovoril, že nikto by nemal strácať nádej, ak upadne do hriechu, ale mal by mať nádej, že skrze pokánie mu bude odpustené. Dobre, druhá časť, ktorého Pavol Evergetinos ponúka v tej prvej kapitole, sú slova svätej synkletiky. Svätá synkletika sa narodila v prvej polovici 4. storočia v Alexandrii. Po smrti rodičov rozdala všetko, čo mala, a odišla s slepou sestrou mimo mesta, kde žila pustovníckym životom. A jej život inšpiroval toľko žien, že ju nasledovali do púšte. A tak ako svätý Anton Veľký sa považuje za otca mníštva, ona sa považuje za matku mníšok všetkých, pretože
začala ten nízky život na púšti práve ona. A práve od nej sa tam zachovalo dosť veľa výrokov a duchovných rád, ktoré majú také významné miesto v asketickej literatúre. Ale neviem, teraz pozriem, že máme 10 minút, neviem, či sa nám, či je dobré to začať teraz. Po prípade, ak sa spýtam teda, že k tomu prechádzajúcemu príbehu máte nejaké otázky alebo chce niekto niečo dodať? Alebo aký dojem na vás ten prvý príbeh zanechal? Barbara sa hlási. Ďakujem za vysvetlenie. Teda mne to dalo veľmi veľa do toho, čo som prežívala posledný rok. Chcem sa tak len opýtať dodatočne, či tie útoky démonov môžu mať aj formu nejakých psychických ťažkostí a nejakých takých problémov, že proste človek zrazu má strašné útoky nejakých samovražedných myšlienok alebo proste, že by asi nemal radšej existovať, že tým urobí väčšiu službu a podobných vecí, lebo no. Ja by som povedal, áno. Ja by som povedal, že áno. Toto je veľmi bežné v tej asketickej literatúre. Práve tieto momenty, kedy tí démoni berú nádej človeku na spásu. Vlastne preto je tá prvá hypotéza je o tom, že nikdy sa nemáme vzdávať nádej. Veľmi často sa stretíme s tým, že z toho nízkeho prostredia, s tým príbehmi, kedy niektorý prežil desiatky rokov v nejakom asketickom a zbožnom živote. A potom prišiel jeden pád, a následne tieto pokušenia takéhoto razu, že spáchal samovraždu. Stratil úplne nádej na spásu. A to ho doviedlo až do takého konca. A je to vždy, keď takéto stavy sú, však keď človek takýto silný útok, keď človek prežíva, tak jednoznačne je potrebné ísť, lebo nedá sa už nejak generalizovať. Je potrebné sa rozprávať o tom so svojím duchovným otcom. To prežíva. A mnohokrát ten rozhovor odhalí vlastne, či ide o nejaký útok duchovného charakteru, alebo je tam nejaká choroba, teda, ktorá sa má liečiť. Pretože nedá sa všetko zvaľovať na útok démonov a nepriateľa. Hej. Takže tam treba s múdrosťou, keď človek si nevie poradiť. Ale takým vodítkom je, že ak človek prežíva takéto stavy, nás k správnemu, takému určitému rozlišovaniu je to, že vždy to prichádza, ten útok démonov vtedy, takýto razantný, keď človek robí veľkú zmenu vo svojom živote. No áno, ja som robila veľmi intenzívne pokánie a prvýkrát v živote som neodflakla veľký pôst a následok toho pokánia bolo, že som prišla o priateľov, o strašne veľa priateľov. Ale ste získali nových, nie? Áno, ja som získala teda svojho duchovného otca za najlepšieho priateľa. To je najväčší dar, aký som mohla získať. A všimám si aj takú prebudzajúcu milosť môjho manžela, tak drobné náznaky, tak mám takú nádej. Dobre. Tak potom je to, lebo
Tak je to, že ak človek nerobí nejakú zmenu vo svojom živote, ak neprechádza vlastne si uvedomením si, či už celkovej tej totálneho nasmerovania zmenu života v tom zmysle, že sa totálne obracia k Bohu, alebo tých drobných obratení, kedy človek je už na ceste k Bohu a zrazu spozná, odkrie nejakú vášeň, niečo, nejakú nedokonalosť a robí sa to pokánie, tak vlastne vtedy je potrebné, vtedy je to zvyčajne, sa dá očakávať takýto útok. Ale ak tam sa nič v živote človeka nedieje, žiadna zmena, žiadne obrátenie v určitým slova zmysle, tak potom je to už takéto, že tam by som to skutočne riešil i so svojím duchovným otcom, ale ten by asi poradil. Ten by poradil proste, že vyhľadať aj odbornejšiu pomoc, lebo nemusí to byť duchovného charakteru. Hej. Ono to teda ustalo. Prosím? Že ono to ustalo. Potom... Môj duchovný otec ma teda chcel poslať ku psychiatrovi a do týždňa to úplne ustalo samo. A pár, už neviem, koľko mesiacov prešlo, 2-3 a úplne nič. No to je to, tak ako som ho rozprával tam, že alebo Izak Sirsky to nás učí, že ten prvý, tá prvá taktika diabla je zastrašiť nie na začiatku a preto to robí veľmi razantným a silným spôsobom. Ten útok nastáva, ale je krátkodobý. Hej? Že nie je tam veľmi, nie je veľmi dlhý. Hej? A naša, ako bolo povedané, že naša vytrvalosť a láska k Bohu skracuje dĺžku tohto útoku. Dobre, Miron? Ďakujem. Nie, rozprával som trošku vymeškal na začiatok život po farnosti. A rozprával si niečo, si sa dotkol tejto, jak sa to volá, conscience, som trošku zabudol, jak sa to povie po slovensku. Svedomie. Svedomie. Som si to dotkol po príprvej tej časti, jak si rozprával. Mám na mysli to, že ako je to jak je to tu pekne napísané, že bol cenzurovaný alebo kritizovaný jeho svedomím. Áno. Vtedy vlastne začal ten repentant. Mne sa to veľmi páči, lebo... Chcem rozprávať o tom? Trošku, no povedz. Mne sa to veľmi páči, lebo vlastne... Čo mne sa páči na tom je, že vlastne to svedomie tí otcovia berú ako živú vec. A veľa sa nachádza to, že väčšina otcov rozpráva, že keď zomrieme, tak pred sudcom, pred Kristom, tak stojí nielen ja, ale i to svedomie, ktoré je vedľa nás. A tento svedomie o nás rozpráva všetky veci, ktoré neboli vyspovedané. Takže to sa mi veľmi páči, že vlastne to svedomie sa u neho prebudilo. Hej. A vlastne vtedy on pochopil, že predtým, než zomrie, tak musí napridať všetko dokopy, všetko na poriadok. Neviem, čo si ešte povedal tam, ale toto je iná nádherná vec, čo je tam napísané. Hej, toto je, sme hovorili o tom, že vlastne ten hlas do svedomia bol spôsobený tou prebudzajúcou Božou milosťou. Že Boh dáva, ako Teofán Zatvorník rozpráva, že Boh dáva túto milosť, kedy človek, ktorý je kvôli svojmu hriechu slepý a necitlivý a ani si neuvedomuje, aj keď mu druhý ho rozprávajú, že žije zle, tak on si to nepripustí, to jednoducho to nevníma, že tá prebudzajúca Božia milosť spôsobí, že sa mu otvoria oči a proste vníma svoj stav v plnej takej tej nahote a ošklivosti a to je moment milosti, kedy Boh cez to svedomie
priamo hovorí človeku, pozri sa, kde si, a teraz je na tebe, čo spravíš. Hej. Dobre. Dobre, tak máme 3 hodiny, tak dúfam, že vlastne už to, tú synkletiku dnes nestineme, tak na budúci štvrtok, ale som rád, že toľký ste prejavili záujem o to, dúfam, že vám to niečo dalo a budeme ďalej pokračovať. Bolo to pre mňa štúdium alebo uvažovanie týmto dielom bolo zdrojom skutočne veľmi veľkého požehnania. Som veľmi šťastný, že nejakým spôsobom, aspoň takýmto spôsobom sa môžem to zdieľať i s vami. Takže na budúci štvrtok. Pani Iveta. OK. Dobre, tam treba stlačiť to raise hand, bo mi to pom uniká, hej? Dobre, nech sa páči. Vidím tú ruku, nechcem nejak zdržiavať už koniec, len ja vám chcela to povedať, že takú skúsenosť, jasne, že sa to nedá prirovnávať k tomu, čo ste hovorili o tom mladíkovi, ale my s mužom, my sme zažili také obrátenie pred 25 rokmi, keď sme išli z hodou okolností do Ameriky za mojim bratom. A tam sme vlastne videli ten život taký naozaj taký ten, tej kresťanskej rodiny, tej súdržnosti, tej modlitby a to všetko, že vlastne my sme, ako to moji svokrovci potom povedali, že my sme odišli do Ameriky normálni a vrátili sme sa nenormálni. A na tie boje, hej, že keď sme, my sme si jednoducho povedali, že teda keď prídeme domov, budeme robiť tak, ako sme robili v Amerike, že sa začneme, že budeme sa modliť pred jedlom. Že, a tým, že sa, sme sa stretávali celá rodina a bolo nás veľa, tak fakt to boli také útoky, to nebyť môjho manžela, no ja by som to nezvládla, lebo ja som vravela, netýrme ich, že budeme sa modliť, keď budeme sami, ale keď budú oni tu, že aby sme predišli nejakým hádkam alebo tak, ale môj muž povedal, nie, je to náš dom, my sa budeme modliť a jednoducho tak to bude. A tak sme začali. No to, keby ste videli tie reakcie, to bolo ako odutí, nahnevaní, krútili hlavami, ale my sme to nevzdávali, to stále, ale tým, že sme sa stretávali, tak oni boli nútení vlastne byť s nami, hej, keď chceli, lebo sa máme radi, tak a ešte to, že svokrovci boli obidvaja komunisti, takže to bolo ako veľmi ťažké. A potom moja svokra, ináč veľmi dobrí ľudia naozaj, potom moja svokra tak nenápadne, keď sme sa prežehnávali, tak ona len tak, ako on už hovoril, muchy odháňala, čiže tak začala potom. Potom jednoducho my sme nepovolili a to sa začali také zmeny diať v našej rodine, že po 2 rokoch svokra na spoveď nasledovali svokor. Manželová sestra sa obrátila, dala už pokrstiť svoje deti, takže len to chcem povedať, že vďaka tej pevnej vôli toho manžela, že sme neopustili, že lebo tam boli tie útoky, že nie sme normálni, že sme v tom vytrvali, tak naozaj, že v našej rodine sa, ja hovorím, že stali také zázraky a na jednej svätej omši sme sa stretli a to vtedy pre mňa bol taký zážitok, že zjednotení v Kristovi celá rodina a predtým to bolo, to hovorím, že neboli sme normálni pre nich. Tak len to na pozbudenie, že naozaj, že keď sa človek vydá na tú cestu, tak od tých svojich najbližších, že zažíva taký ako útok, že nehaj to, nie je to normálne. Tak ja len to som sa chcela akože podeliť. Takže Ďakujem veľmi pekne, to je veľmi nádherná skúsenosť. A iba to potvrdzuje to, že to, čo ste povedali, vlastne chcem povedať to, že tieto všetky tie asketické spisy svätých otcov, o ktorých hovoria, oni nehovoria niečo, čo si vymysleli. Oni, čo vypozorovali vo svojom živote, to nejak tak zhrnuli a dali či už do príbehu alebo do nejakého definície nejakého duchovného zákona alebo z duchovnej zákonitosti, ktorá sa opakuje a funguje. A potom, keď my to čítame po 1500 rokoch ich slova, zrazu cítime, že tak toto my prežívame, toto je i našou skúsenosťou a začíname to i nejak plnšie chápať vlastne, čo sa to alebo prečo sa to deje v našom živote, alebo prečo sa to odohrávalo. Ale vďaka za to, lebo je vidieť, že ako aj budeme ďalej
ísť cez tie príbehy. A ja niečo tu z toho príbehu vám prečítam poslednú vetu, dobre? Ešte raz, aby sme si pripomenuli o tom mladíkovi. Do konca života ostal v hrobe, z ktorého si urobil pustovňu a Boh ho poctil darom konania zázrakov. A teraz to mi neprišlo na um, keď ste spravili tú svoju skúsenosť, že nie je to zázrak obratenie tých vašich príbuzných, nie je to obrovským zázrakom, nedal i vám Boh ten dar konania zázrakov cez to vaše pokánie, cez vašu vytrvalosť, ten zázrak, ktorý zmenil srdcia iných ľudí, vašich blízkych, a ich nasmeroval na cestu k spase. Pokánie, ak my sa rozhodneme vždy robiť pokánie a obrátiť a berieme to vážne a vytrváme, tam prichádzajú vždy úžasné dary. Ani my si nevieme mnohokrát to, ani o nich nevieme, čo všetko sa v našom okolí mení. To bolo fakt úžasné. Dneska to je samozrejme, keď sa modlíme. To všetci vedia, že sa pri stole modlíme. Je to ako úžasné. Len hovorím, že boli to začiatky také, že ja som skôr tak ako, že všetko dobre, čo nie je dobre, hej, ale vďaka môjmu mužovi, že sme v tomto jednotní potom, tak to... Hlavne, že ste vytrvali ten útok, to pokušenie, ktoré vás chcelo zvrátiť z vašej cesty. No. Teraz si robíme z toho srandu, ale no, bolo to také, no. Takže, no. A ja ešte tak sa chcem aj vám poďakovať, lebo tiež vidím taký dar, takú milosť, že ja tých otcov púšti, ja som ich tak rada mal, tak som to rada čítala, ale málo som mala literatúry k tomu. Ja som vlastne vždycky začínala tak, že to som čítala Dekalóg pokoja od Jana 23. svätého otca, že 10 minút venovať dobrému čítaniu denne. A ja vlastne každé ráno, tak som si povedala, že budem tých 10 minút, a ja som vlastne svätých čítala, ale ja som veľmi túžila po týchto otcov púšte a pak vám ďakujem, lebo ja som nevedela, že sa môžem nakontaktovať na vás a teraz som kúpila všetky knihy, ktoré ste mali tam. Veľká vďaka. Že dúfam, že budem na toľko ešte rokov života, že budem toto vlastne čítať, že týchto 10 minút budem vlastne venovať tomuto čítaniu, lebo je to úžasné. A že pred rokom, keď som vás objavila teraz, že sa s vami rozprávam, to je skutočné. No. Takže ďaká. No ja ďakujem vám. Ono aj to, čo rozprávate, že tých 10 minút venovať duchovnému čítaniu, to je niečo, čo sa veľmi zdôrazňuje v duchovnom živote. Všetci duchovní, títo svätí učitelia duchovného života to hovoria, že to musí byť modlitba, duchovné čítanie. A preto aj tieto veci, ktoré vlastne, keď tam dáme, je to vždy takéto krátke, ako, čo má slúžiť ako na tých pár minút. Jedna dávka proste na deň, teda, hej. A ono niekedy tí svätí otcovia nám dávajú toľko, že jedna veta niekedy dá sa z nej žiť aj celý týždeň. Áno. Dobre. Tak ďakujem ešte. Nie je zač. Ja som rád, že to nejaká namáha má užitok. Dobre. Myslím, už sme to trošku natiahli, tak... Pozývam vás pondelok naspäť k svätému Ignácovi Briančaninovi a potom štvrtok budeme pokračovať vlastne v rozprávaní alebo budeme sa uvažovať na slovami svätej synkletiky vzhľadom na tú prvú hypotézu, na to prvé tvrdenie, ktoré nachádzame v diele Evergetinos. Prijmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosťou, láskou, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen.